Čo je potrebné k tomu, aby bol človek úspešný? Úspech pozostáva len z pár vecí a je ľahké ich určiť. K udržaniu si pracovného miesta nedochádza vďaka priazni osudu ani vďaka šťastene. Tí, čo sa spoliehajú na šťastie, spravidla zažívajú smolu. Schopnosť udržať si pracovné miesto závisí predovšetkým od schopností. Človek musí byť schopný kontrolovať svoju prácu a musí byť schopný nechať sa vo svojej práci kontrolovať. Rovnako musí byť schopný nechať niektoré oblasti bez kontroly. Človek, ktorý musí posadnuto kontrolovať úplne všetko, čo je na dohľad, nakoniec stratí schopnosť kontrolovať čokoľvek. Človek musí byť taktiež schopný pracovať bez toho, aby sa musel nadmerne do práce nútiť, alebo bez toho, aby si siahal na najhlbšie dno vyčerpania. Ak tieto veci cíti, tak v jeho pracovnej oblasti je nejaký prvok, ktorý by mal kontrolovať a nerobí to, alebo sa vyhýba všetkým ľuďom a predmetom, s ktorými by mal byť v bezprostrednom kontakte. Inteligencia a schopnosti človeka sú priamo prepojené. Človek nemôže byť príliš múdry, môže však byť príliš hlúpy. Človek potrebuje praktické vzdelanie a skúsenosti v príslušnej problematike. Môže sa ale stať, že človek je aj schopný, aj inteligentný, no nie je úspešný. Rozhodujúcou súčasťou úspechu je schopnosť zvládať a kontrolovať nielen svoje pracovné nástroje, ale aj ľudí, ktorými je človek obklopený. Aby to človek dokázal, musí byť schopný veľmi vysokej úrovne afinity, musí byť schopný akceptovať masívne reality a musí byť tiež schopný dávať komunikáciu a aj ju prijímať. Za týchto predpokladov je možnosť zlyhania takmer nulová. Práca je v tejto spoločnosti stabilným údajom. Keď nemáme čo robiť, nemáme prečo žiť. Ľudia, ktorí nedokážu pracovať, nie sú šťastní. Záhady života dnes už nie sú so scientológiou až také záhadné. Scientológia sa presekala mnohými zložitosťami života a odhalila jadro týchto problémov. Scientológia dokáže predvídateľne zvýšiť inteligenciu človeka, zvýšiť jeho schopnosti a rehabilitovať jeho schopnosť a ochotu pracovať. A z tohto dôvodu sa práca ako taká môže opäť stať príjemnou vecou, pri ktorej sa človek môže cítiť šťastný. Úspech teda pozostáva zo schopnosti postaviť sa k práci s radosťou, nie s hrôzou, z túžby robiť ju, pretože je zaujímavá alebo prínosná, nie kvôli tomu, že človek musí dostať výplatu. V Scientológii sme si uvedomili jednu vec, ktorá je pre zmýšľanie pracovníka veľmi dôležitá. Človek má veľmi často pocit, že pracuje len pre svoju najbližšiu výplatu a neprináša celej spoločnosti nič, čo by bolo nejako dôležité. Možno nevie, ako málo je dobrých pracovníkov. Je zaujímavé vidieť, ako si ktorákoľvek firma uvedomuje, aký cenný je vedúci pracovník, ktorý dokáže zvládať a kontrolovať prácu a ľudí, pretože takých ľudí je málo. A možno si ľudia neuvedomujú ani ďalšiu vec, ktorá je veľmi dôležitá. Vieme, že ľudia sú nenahraditeľní. Každý pracovník je hodnotný. Bez strojníka, ktorý svojho času zhotovil model stroja, by dnes nebol žiadny priemysel. Pracovník nie je len obyčajným pracovníkom. Robotník nie je len obyčajným robotníkom. Zamestnanec v kancelárii nie je len obyčajným zamestnancom v kancelárii. Sú to žijúce, dýchajúce, dôležité piliere, na ktorých stojí celá štruktúra našej civilizácie. Nie sú zubami na ozubených kolesách v ohromnom stroji. Oni sú tým strojom.